Speš poprvé vyučovacie predmety. Ak ťa nebaví počítanie príkladov, u nás je matematika len raz do týždňa celé 4 roky. Fyzika a chémia je u nás iba v prvom ročníku len raz týždenne. Biológiu a geografiu nemáme vôbec, ale za to máme veľa praktických hodín. Speš po druhé odbory. U nás sa študujú 3 umelecké odbory. Oddevný dizajn. Propagačná grafika. Reklamná tvorba. Speš po tretie súťaže a modné prehliadky. V každom roku sme niečo úspešní a tento rok nie je výnimkou. Prvé miesto mladý filmový tvorca s krátkym animovaným filmom Bezpečne do školy. Druhé miesto Prostejovská zlatá ihla za kolekciu modelov Trio versus Trio. Tretie miesto Modná línia mladých za kolekciu modelov Gombikové variácie. Druhé miesta v obvodných kolách vo volejbale dievčat a v badmintone. Hlavná cena Ministerstva školstva medzinárodnej súťaži cez internet za video Kamarátka Natka. Prvé a tretie miesto vo fotografickej súťaži AMFO 2017. Postup do užšieho výberu filmovej súťaži Camera Zizanio s krátkym filmom Stone. Zabudla na modné prehliadky. Speš po štvrté Erasmus Plus projekty. Už 12 rokov cestujeme s Erasmus Plus po celej Európe. Spolu do zahraničia vycestovalo 405 ľudí, pričom sme zakúpili 142 letení. Precestovali sme neuveriteľných 79 532 km. Do krajín ako sú Francúzsko, Veľká Británia, Španielsko, Portugalsko, Grécko, Taliansko, Poľsko a Česká republika, kde sme strávili 393 dní. Na tieto projekty sme doteraz získali granty v hodnote 423 121 eur. A to všetko bolo a je plne hradené z finančných prostriedkov Európskej únie. Speš po piaté. A v čom sme ešte výnimoční? Našu výnimočnosť rozvíjeme v každom smere. Nesedíme len za lavicami. Natáčame filmy. Máme zdarma vstup do fitka. Bijú sa u nás tie najväčšie talenty v súťaži Súboj talentov. Sem tam si podávame ruky s hviezdami. Aj stromček zdobíme výnimočne. Sme aj na Instagrame, Facebooku a máme aj svoj vlastný YouTube kanál. Náš riaditeľ je Superman. Naša škola môže byť aj tvoja škola.
SPŠ si píš. Komu lepšie ako nám? SPŠ si píš.